come, only shots are up ahead of him, but he's played a beautiful ball. McAllister come, only shots are up ahead of him, but he's played a beautiful ball. McAllister come, only shots are up ahead of him. Riyad Mahrez. Let him cook. I let it in now. I let it in. Let him cook. Sorry. Ahojte, čaute priatelia, toto video si prosím vás pozrite, lebo je to veľmi dôležité, vážne, pozri si ho, počkaj. Niekto si vytvoril falošný účet, má tam nejakých 11 000 sledujúcich, tiež sa volá, že Johnny Murcin a posiela všetkým mojim priateľom, ktorí ma sledujú, či už Facebook, Instagram alebo TikTok, posielaj tento odkaz, že sú nejakí víťazi a tak ďalej. Ľudia, je to fake. Vždy si pozrite, koľko tam má sledujúcich, či má tam videa a tak ďalej. Samozrejme, ja už to budem po sviatkoch riešiť políciou, podám trestné oznámenie, pretože nejaké fotky unikli údajne aj z môjho telefónu. Para tudo, apaga a luz, apaga tudo, apaga a luz, apaga tudo. Hey, to my nigga Pop.